Takže ahoj, vítajte v ďalšom videu a dneska je to menší rozhovor. Takže tak. Nie je to žiadny rozhovor, také proste nejaké také menšie informačky o mojich videách. Takže tak. No a ja už proste musím už začať. Prvá informácia je, že natočím nový film. Áno, je to tak. Ja som vlastne dala taký trailer, alebo ako by som to povedala intro, na môj kanál a na mojom kanále bolo vlastne, volalo sa to video prestáva filmu Mesto Pečopov, takže malo by to o niekoľko dní už výjsť, takže tak. Ďalšia informačka je, že budem natáčať otázky a úlohy od vás. Áno, je to tak. Možno, že keď mi príde kamoška, no tak to natočím. Mala by prísť aj youtuberka, alebo sa tým časka, takže napíš do komentov, ak si sa ešte spýtala maminky. Ale ja už proste... Tak. A ja to natočím. Píšte mi, čo najviac viete a my to natočíme. Chcete nejaký deal? To je otázka na vás, áno, hej. Takže chcete nejaký deal, nejaké vyrábanie, takže tak, no tak píšte túto dole do komentov a ideme na ďalšie. Áno, je to zase ďalšia otázka. Je to otázka, či by ste chceli nejaký BFF tak, alebo niečo také. Ak chcete, pôvodne píšte zase otázky, alebo niečo takého, no proste. Kedy ste sa napríklad zoznámili, alebo tak. Natočíme to jasne, že s nejakou kamoškou, takže tak. A isto to bude aj z lobosatým.sk, takže lobosatým čau. A to ako posledné, a je to veľmi, nie že posledné, no ešte neviem, či niečo ma napadne, ale je to tak, lebo sa nevymieniam. Mám tu proste nejaké, také, ako by som to povedala. No, veď uvidíte. Vlastne sú to dôvody, prečo musí nevymieňať pečopy. A poviem vám aj s kým by som sa nevymieniala. Prvý dôvod je taký, že proste lebo sa nevymieniam a je to preto, lebo proste vymieňať, lebo sa nechcem. A takže tak. A proste tak. Takže tak. Lebo sa nechcem vymieňať preto, lebo ich proste len tak strácam a potom už som úplne nadol. Áno. Poprosila by som, aby sa Tamarka Kucháriková ozvala a chcem jej povedať, že ja tu SHC chcem naspäť. Dôvod je preto taký, že proste je dôvod, že tá SHC som dostala na Vianoce. A áno, bol to môj najobľúbenejší pečopák, takže tak. Dôvod je preto, lebo Husky je celkom poškodený. A je aj taký dôvod, že som nečakala, že bude taký poškodený. A proste sa chcem naspäť. Takže tak. Prosím, prepáč, ale ja proste za tou SHC veľmi snúdim a nevedela som, že Husky bude poškodený. Lebo je tu, ako vidíte, aj od inteligentnej plastelíny. Je proste taký, neviem ako to zaostriť. A pozrite, magnetík je už úplne poškodený. Tuto dole, všetko je od inteligentnej plastelíny. Takže prosím, nehnevaj sa, ale ja tu SHC chcem proste naspäť. Ja potom neviem proste, potom keď nemám pekných LPS, tak proste strácam odbery a už mala som ich 8 a teraz ich mám 7. A za chvíľu ich budem mať asi 0, lebo LPS nemám pekných.
áno, ten husky je pekný, ale veľmi ma sklamalo to poškodené. Toto ma veľmi sklamalo, toto. Keď som sa pozrela najprv na toho huskyho, keď si mi to odfotila na Vibere, no tak ten proste husky bol celkom taký pekný, nepoškodený, sa mi zdal. Lebo ty si to fotila z výšky teda, takto z výšky. A tak to vypadalo, že husky není poškodený, ale poprvýkrát, keď som ho videla, tak neviem. Ešte sa mi zdal taký pekný. Ten husky mi potom spadol mi takto. A keď som ho videla, čo to tu má, no tak ma to celkom sklamalo. Takže prosím ťa, nehnevaj sa na mňa, ja tu sa proste chcem naspäť. No a ja neviem proste. Dôvod je preto, lebo ich proste strácať nechcem a hotovo. No a ja už s vami končím, lebo sa Tamarka Kucháriková, prosím, ja ho nechcem, ale ja ho chcem, ale proste chcem viac tu SHC, takže prepáč.